No, Mira, ideme do toho Pandorfu, alebo ne? Jaká diaľničná, na čo? Že sme po starej a za tých 10 eur si dáme radšej zemiaky v Nordze. No ty kokos, pozraj koľko tu je aut. Samý Bratislavčan. No, to som vedela. A hen plné tašky, že ľudia nemajú peniaze po korone. Dobre, zaparkujeme pri Nike, za 15 eur si kúpim tenisky, potom šup Tommy Hilfiger, Ralph Lauren, aj do tej časti, kde je Gucci, Versace, len tak pokúkať, víš, no. To čo bolo? To sú zľavy? Ja som sem došla so 100 eurami, že na celú letnú sezónu sa obliecť. 100 eur? Však to je 3000 slovenských korún, či koľko to bolo. Za 3000 by som sa obliekla od hlavy až po pety v Mošoni. Kto mi preplatí benzín? Sme sem išli. Teraz mi ale povedz, odkiaľ majú oni všetci toľko peňazí? Ako oni kradnú, alebo to sú DPH-čkari všetci. A tie auta, ty vidíš to parkovisko? Ja tomu nerozumiem. A potom veľké tášky Tommy Hilfiger, ty mi to vysvetli, odkiaľ toto je? Ja už sem nejdem.